Ahojte. Kúpeľku máme už tiež dokončenú. Dlažba, obklady hotové. Vaňa osadená, zabudovaná, podmurovaná, obložená. Všetko sadlo, krásne. Zajtra sa to bude čistiť, škarovať, silikonovať. Začíname ďalší dom. Táto stena tak vyšla. Tá škára neprebieha so stenou. Klient bol upozornený, že zle to vychádza. No proste to nejak nechádzalo chytiť batériu a vecku. Najlepšia varianta bola škára z batérií. Tu sme zrezávali, zabrúsili. Potom išla celá. To znamená, že tlačítko bude v strede celej obkladačky a taký dorez. Majiteľ súhlasil a je spokojný. Ostatné všetky škáry naviazujú. Takže takto. Ideme baliť veci a oddychovať. Takže sa vidíme. Čaute.